na našom firemnom dni rodiny. Je to prvý ročník a poďte sa pozrieť, ako to u nás vyzerá. Budúci rok máme 10 rokov Green Farm, takže tá akcia bude určite väčšia, na to sa teším. Nikdy som nečakal, keď sme zakladali pred 9 rokmi firmu, že po 9 rokoch nás bude tu 200 na tej akcii. Že tá firma dnes naša je naozaj stabilná, je naozaj dodáva do celej Európy. Máme 100 000 zákazníkov mesačne, hej, alebo aj viac. Takže naozaj som veľmi rád, že sa nám to podarilo, že tá firma je stabilná a hlavne vďaka vám, ale som rád, že ideme všetci za jedným cieľom. Super akcia.